a sme v takom mestečku, kde vlastne majú takú obrovskú akoby rieku. Niečo na foto bolo, to asi nepamätám, to je mi to jedno. Vyzerá to normálne jak more obrovské. Hej, a domy tie sú aesthetic, proste tie sú z stehel. Esteticky také, že všetko je z tehly. Hej, a... Alebo z dreva. Dreva, no. A ideme teraz pozrieť sa do Silent Muzea. Dneska si pozrieme to mesto, potom aj možno bude plavba, potom kvázi triedi a asi potom pôjdeme do múzea ľudského tela, čo bude pre niektorých veľmi nepríjemné. A budeme mať ešte rozchod. Áno, to je nový. A veľmi mňa zaujal jeden obchodník, čo sú také cute zajačíky. Pozrite sa, aký cute tam majú zajačkov, nedá sa to zväčšiť. Tak, kde ideme? Tam je ako dole, kde boli tie vlajky, tam bol nejaký obchod. Tam mali viac na výber. Ja ho nejaký sádko stihnem pozerať, lebo sa ideme robiť ochutnávku, budem si prepašovať tú kameru tam. A až nám to nejako tam povoja, si myslím. Takže máme do 10:20 rozchodu zatiaľ v tomto námestí, alebo čo to je? To sú vajočky a teda... Neviem, ale budú sa... To môžeme pozrieť, to veľký obchod. Hej. Tak budeme pozerať, či máme nejakú magnetku, alebo že domov sa nesmieme vrátiť bez magnetky. To je u nás doma pravidlo, bohužiaľ. Takže... Nejako si pozrieme. Počkaj, ja sa spýtam na nejakú. Pekné ako. Tak môžeme si to kúpiť? Za euro 85 na takým podobne mám doma, taký to mám väčší. Máš kameru? Hej, mám. Takže sme už vybavení. Dneska ešte bude room tour, pokiaľ to stihnem porobiť. A neviem, či chcete vidieť room tour nejakého starého hradu. Vypadá to, že toto mávajú mlieko alebo niečo také. Ako sú lavičky. Tam bola kravička, ale neviem nájsť. Tak.
tam musíme muset dát nabít. Dobre, detskáci sa rozhodli, kúpte si. No to je toho mám, Na proti vonku, hej, lebo je ďalšia skupina. Kúpte si a poďte vonku. Lebo ide ďalšia skupina. Takže s Gretou sme už boli v candy shope, som to tam vykúpila. To na mňa tá predavačka divne pozerala, že? Tak čudne, že ako keď sme boli vybané, že to je super sladkosti. Tak zase idem robiť ochutnávky na Slovensku, keď budem. Počaká. Čakaj! Greta! More, čakaj na mňa! Poďme utekať. Ty mi neutekaj! Preto to nepozor. Mančís. A typu nesmiem si ani dať hryz, ani nič, musím to nehať v pokoji, kým príjeme na Slovensko. Ja a Greta ideme ochutnávať Toxic Waste, som si to trochu otvorila. Máme tam veľa, takže ešte to ostaním na Slovensko. Takže, guys, ideme to ochutnávať. Toxic, neviem, raz, aha, ty nemáš otvorené Ja mám otvorené ešte. No, tie sme na izbe, rád som to vyvolený, že klasika, lebo si to nabíja, slúchať nás. Dobre, dáme to nejako tak. Dobre. Takže som kupovala Toxic Waste a tieto kyseliny, ďalšie kyselé cukríky a tak. Kyselinu ja som sa sa nedávala. A proste nejaké tie kyselé cukríky, lebo na to miluje. A tak, proste ochutnávku aj taký som kúpila. Takže príjem na Slovensko s napojenými taškami plných sladkostí, cukríkov a tak. Greta, ja si idem za ťa pozrieť na nuk nejaký, dobre? Takže už asi budeme za chvíľku vybavené, je 42, tak čo ideme ešte také robiť? No môžeme si nepozrieť na to mystery box. Tie mystery boxy sú kde? Istý čo, že by som si kúpila potom to nejaká záhradka, ja urobila unboxing, koho máme. Tady sme v US Gist v Leidene v Corpus Museum. Máme tu suveníry. A je to zaujímavé suveníry, ale ako pagatíc sa presvedčíte sami. No, tak sme v Corpus Museum, čo je v preklade latinských tel. Nemám komu hovoriť tieto fakty. Čo nám hovorila tá sprievodkynia, tak musím to niekomu hovoriť do kamery aspoň. Lebo ja si to do noci musím dať preč. Máme tu kostričku a nejakého pandrováka. A on vám vlastne bude držať akoby telefón, že to je tak najmä. Cute avokado, ale nemôžem si ho kúpiť, lebo peniaze nemám tu. Nie, peniaze nedošli mi, ale nemali sme si podať peňaženky, čo vraj. Má to zaujímavé veci aj ako veci spoločné s ľudským telom, teda ja som sa zaujímavá o tú medicínu a niečo také. Pero ako číta. To dokonca malo, tu je aj pero ako injekcia. Jasné, nejakého s tým dávam si invertovať nejakého typka. No to je napríklad zvязňačky 4 hviezdiček, čo je podľa mňa strašne cute. Zvýrazňačka bola. Guys, nie, ja nie som na medicínu ani nič dobré potom. Takže ak mi budete sa ma pýtať, že či nepôjdem na výšku, alebo teda to nejdem. Ja biológiu, medicína, to nie je nič pre mňa. Vidíte to dokonca aj, guys, vidíte? A také. Je to tu všetko možné. Nabúky dokonca aj to vystav. A nejaké knihy. Strejčka antistresové. Knihy. Melden aan de linkerkant van de roltrap. Groep 4 werkt met de blauwe kaarten. Pomprime, guys, sa tu nudím, mne sa vybíja mobil, mne sa vybíja kamera a powerbanku mám v ruksaku. Neviem, spáčte jednotku.
sa dalo dávať nejakého kuriera? Ježiš. No, keď sa vám toto zobrazí, tak to musíte ako dávať im. Aha, takže... Ja a Greta ideme ochutnávať Toxic Waste, som si to trochu otvorila. Máme tam veľa, takže ešte to ostaním na Slovensko. Aha, ty nemáš otvorené? Nemám otvorené ešte. No, tie sme na izbe, akurát som to vyborný, že klasika, lebo si to nabíja, slúchať nás. Dobre, dáme to nejako tak, môže byť. A nemáme to postavené na sladkostiach? Nie, nemáme. Nemáme. Vôbec. Dobre, 2, 3. To je strašné. Máme aj červené a už som ochutnala, neskoro mi jazyk vypálilo. No. A toto kávové, teraz som mala s Gretou. My sme mali jeden takýto melonový, alebo sme mali jednu z týchto príchutí. Multi dokonca. A to bolo akože úplne v pohode. A otáznik nechávam na Slovensko pre Saru. O. Tak Toxic Waste, zelené. A ty si dáme? Vypálime sa ľudí. Dneska si vypálime papule. Jeden. No. Takže ak Sara si myslí, že som to nechala zatvorené všetko, kým ja neprijem na Slovensko, sorry, mala som už na sladkosti, ja som hladná. To bude asi jablková, takže dalo bolo citronová. Green, takže... A v jablková môže byť ešte? Počkej, prečítam to warning. Warning? Consuming more than lampies at times may cause irritation to the mouth. In the short not consume this product. Ideme? 2, 3. Drink of the hovno. Tak pôjdem. To je skôr také nepríjemné kyslé. To je v pohode. Také asi jablkové. Toto si kúpte, toto je v pohode. A tieto dve. Nie. Tie sú palivé. Potom za Sarou ochutnám ešte ďalšie. No toto nechávam na Slovensko Sare. Aj tieto ostatné. Mám tu takýsky, mám tu jelly beans, Eftelingu, sour bites. A mám tu veľa vecí. Čo? Pali? Nie, to je také kyslejšie. A ešte toto. Ja to neviem. Takže... Ciekawe. A jak może podopić. Także guys, sme w najväčšom trhu. Krevetín a... Áno.
čo spadlo, ale nevadí. Semiačka v konzerve. Čierny tulipán. A že si v konzervách, to som ešte nevidela. Obrovské budovy, široké. To máme niekde stretnúť. A tu je vlastne aj, keď sa pozriete možno to bližšie, tam je ten reťazec tých kvetín, po tých trhov kvetín. A tak to vypadá Amsterdam. Široká domy. Akorát klaustrofobicky som sa povedať úprimne. Normálne... A jazdia tu aj električky. Ktoré nás skoro nabúrali pre parking. No. Dnes aj videli už tí holandskí policajti, tak asi všímali, jak my tam keď všíme z toho Gretou, že bicykle, pozor bicykle. Lebo nás tam skoro ponabúravali všetky bicykle, že? Alebo tie auta aj, ale to neriešme. Proste ako sme gramdaví ľudia. Sull'interno volevo dire perché ci sono cose fuori proprio come si vuole vedere. Mne sa páči, že tento status tak môžem pokravovať. Trošku tu niečo komňažky. Oni iba pomáhajú. Tak ešte kam ideme? Neviem. Do toho kostola. Neviem, to nie je posledný. Neviem, ako sa neviem.
geen niks voor informatics. No, that's a joke. Takže sa dokáže nebuď a muset nepiť, bohužel. Lebo sme boli pri kostole a bol tam proste zákaz, že máme byť tichšie, máme tichšie hovoriť, nevedeli sme proste, neviem proste prečo. Až kvôli tomu, že tam je ten kostol a tam tie... No ja som vyšiel z toho kostola. No a ja som nepovedala Ježiši. Nie, keď prídeme si ďalšie. Takže guys, candy shop. To je candy shop a takže môžeme do Primarku. A už tam nájde. Lejko! Ja! Čo robíš? Oni to myslím, že ako by to praví. Takže... Asi ideme presne trošku ďalej, vieš? Takže keď ideme do Primarku, sme proste v raji s obchodmi. To je napríklad, čo... Sú tu 200 milión candy shopov, sú tu obchody s oblečeniami a tak. Milión LGBT bajek. Oh my god. Sme v raji a Samsung ešte aj tu je. Berška, nemá očovové rifle. Oni majú dobré rifle a nosíte kapsače. Majú tu aj Kiko, všetko možné. Sia Divars, Swatch. Proste úžasné to tu je, guys. Vidíte? To je proste raj obchodov. Aj make-up, aj maľovatka, aj reťazky, všetko možné tu majú. A Tissot majú. Takže sme v raji. To je aké veľké je. Mne to skôr vypadá kostol. Tak to, Lars Boss. Ona bola dole. Umiem sa obmytiť? Jasné, ale počkaj, nemám cez ako.
Takže dal fotku pri figuríne Freddyho. Tam je niečo či? Hej, to je to, čo máme ísť. Jak mám použiť toto? To je interaktívne? Maar de bogen in de steeds weer voor ons toe. En dan van het naden steeds naden. Ideme ešte potom do domu Anny, že som rada, že som toto uvidela, sochu. Vieš, som sa zakala, že to je Kamila. Vieš, koho myslím? Merkel. To je kráľovská rodina Holandská. Obama. To nemám ukázať. A teda máme tu týchto indických. Niekedy sa ja bojím, že tu vybapne aj reálny človek proste. Tam je Marvel. Pardon. Kto není? Už tak ti to poviem. Si poviem, že není z výbachu začne rozprávať. Kána, a už by to je tvoje. Tu ideme tu. No fakt, ja som niekedy pri mne, ja sa niekedy fakt bojím, že tu nejaký typek proste vybavne na mňa. Guys, sme pri kostole a sme pri Secret Annexe, čiže pri tam, kde sa ukrývala Anna Franková a sme aj pri soche. Hej. Ako dneska by mala byť narodeniny svoje. Áno. Tak aj všetko najlepšie tu svojom 96. nedožitým narodinám. Ako zomrela úplne, že mladá. Čiže okolo 14-15 rokov mala asi. Hej. A to je dobrý pocit, si môžete sadnúť. Joj, bože, mňa tak nohy bolia. A my vlastne to pôjdeme aj do jeho múzea a pôjdeme za rohom do jej... Tam, kde sa ukrývali. Áno, vlastne to je opekty. Ako... Kto si čítali knihu, komiksovú, to je jedno. Alebo pozerali film. Alebo pozerali, film dokumentárny. Tak viete asi, kto približne Anna Franková je. Aby som to spomínala, Anna Franková je vlastne židovské dievča, ktoré sa ukrývalo a viedlo si denník. Jej oco prežil akoby z tých táborov koncentračných. Povieme to takto. Hej. A... Boli tam Fritz Pfeffer, Van Pels rodináko a Frankovci. To sú vlastne akoby ďalší ľudia, ktorí sa s nimi ukrývali. Áno, ktorí zomreli bohužiaľ. Áno. Peter zomrel... Všetci zomreli z toho akoby domu z tých Židov. Okrem Otto. Áno, ktorý vydal ten denník, sa tam vrátil kvôli tomu, lebo ona chcela byť hrozne Anna spisovateľka. A slavná chcela byť. A taká teraz je ako slavná za to, že aby nestalo sa to, čo sa stalo.
Ale smutné, že tam vypukol ten tyfus, pretože ona by inak prežila s svojou sestrou. Hej. Ale sa mi zdá, že prvá Margo zomrela. Áno, prvá Margot a potom na o pár dní to bolo úsek. Hej. A Peter ten zase zomrel pri pochode. V Áno. Ostinčine, alebo tak nejak. Áno. A Fritz ten zomrel pri chorobe. Pán Van Pelsen zomrel v plynových komorách, že ho zaviedli a nič už o tom sa nedozvedelo. Otto ten prežil. Áno, a založil aj nadáciu a volá sa vlastne Anne Frank Fond. Áno. Tak guys, asi za ten celý život som vám nepovedala jednu vec, že boli v dome Anny Frankovej, lebo ja som to nenačala vôbec potom už. Potom sme boli unavené a naše nohy nevládali. Veď ako si videli ste, ako som ja z Gretou videla na tých storkách na Instagrame, jak som ja teda vypadala. Ja som vypadala, keby nebolo ani zajtrajšok, asi už pre mňa neexistoval. Ja som taká unavená bola. No. Viete, si to posledný ma takto drhne nakašľané. Nie som chorá nič, iba alergia. No a teda, ste počuli jednu vec, my sme sa boli na jednej, my sme si robili srandu z jednej veci. Dobre, chápem, mali tam nejaké podmienky, lebo ako museli sa ukrývať, ale Dasala, alebo teda Fritza Pfeffera, pána Pfeffer museli dať na gauč. Na gauč, ktorý je od neho nejako menší. To by som nechcela. Úprimne by sa cítil, jak ja v tom autobuse. Keď som prišla na Slovensku už domov, ja som už teda na Slovensku, aj dnes do školy a poviem vám pri mne. Ja som sa cítila úplne, že uťahaná, jak keby som nespala vôbec. No keď som spala, kým sme prišli do Poľska. V Poľsku som bola hore. A v Poľsku už tak pri Katoviciach ja už som bola hore. My sme boli dneska tam. No a teda, zase na touto vecou z Gretou smiali, že takého veľkého typka museli dať na malý gauč. Mám vlastne tú výšku napísanú na Wikipedii. Tu máte tú výšku ako ona. Aká si mohol byť celý gauč. Mám 1,88 m. Definitívne vyššie než ja. O hlavu. No guys, ja som krpec. A to bolo kone. Áno guys, ja som krpec. Ja mám iba tých 154 cm. Tak ak ma cítite na mne, budete ma chcieť nájsť, tak nenájdete ma. Tak sa od mene hlavíš. Dobre guys, budeme sa končiť, aby mi vydržal mobil do školy. Lebo som si nebrala nabíjačku. A zase robím natáčať ochutnávku možno. Tak budeme žrať tú sladkosti, možno spálím staré papuľu dneska. Tak, uvidíme si neskôr. Ahoj.